Príjemné nedelnejšie popoludne z Nových Zámkov. Druhé kolo jubilejnej 30. sezóny našej najvyššej hokejovej súťaže pokračuje súbojom v Torom Bici. A dnes výzvu Kuňarov z Prešova. Budeme teda sledovať, dúfajme, kvalitné zoo na ľadovej ploche. Postavenie musíte v tabuľke po prvom kole odzrkadľuje to, že Nové Zámky dokázali zvíťaziť v Nitre derby 1-5 na ľade Corgoňov. Prešov doma napokon zvládol prekážku menom Liptovský Mikuláš a aj Koňare zvíťazili v úvodnom kole 4-3. Dnes sa teda obe mužstva stretávajú proti sebe a my dúfame, že to bude naozaj kvalitný duel s mostom gólov. Budeme zvedaví, kto potvrdí tie svoje úvodné víťazstva. Poďme sa pozrieť teda na zostavu Prešova. Do brány by mali z Nikita Bezpalov, ktorému by mal kryť chrbať Eugen Rabčan. Do brány pripravený s osmičkou Dominik Jendrol, 23 Oliver Turan. Druhý obrany pár 90 Lukáš Lalík a 4 Gordon Belhorn. Tretí pár 81 Erik Rajnoha a s 28 sa predstaví Sean Giles. Pripravený so 77 David Nátny a s 22 Ivan Tomka. Útoky 24 Aurel Nauš, 75 Eduard Šimon a 74 Samuel Krajč v druhej formácii. 17 Jan Sikora, 7 Max Gerlach. 9 Juraj Šimek, v tretej formácii 29 Craig Martin, 39 Ebot Girduckis, 18 Kubo Žilka, no a štvrtá formácia v nej so 14 Donovan Knowles, 10 Tomáš Klíma a 95 bude mať Kevin Jendrol. Takto to dnes vyskladal Ernest Bokroš. Poďme sa pozrieť na zostavu domácich výkov, tak ako ju nahlasil pre strednú tým Gergej Majoroš. Vidíme, že do brány sa chystá Pavel Kantor, ktorý Nitre odchytal skvelé stretnutie a tak sa Juraj Ovečka opäť posadí iba na lavičku. Prvý obranný pár 72 Lukáš Kuzák, 33 Andrej Hátala, druhý 43 Mike Lee, 27 Martin Knižka, 5 Michal Román, 36 Braňo Ligas, no a pripravený zo 17 aj Michal Laurenčík. Dnes dá sa Zámky budú hrať iba na 6 obrancov. Prvý útok 11 Austin Farley, 77 Ben Johnson a 91 Robin Jackson. Na tom nebolo čo treba meniť. 8 Tomáš Klempa, 15 Jay Dickman a 92 Martin Mišiak. To je novú v druhej formácii. V tej tretej nájdeme s 23 Tomáša Mikuša, so 71 Juraja Mikuša a 89 bude mať Peter Šišovský. V štvrtej formácii 10 Boris Babeliak, 97 Richard Ondrušek a 47 David Hajnik. Niekoľko zmien teda aj v zostave domácich. Najmä teda tá zmena v druhej formácii, kde Šišovský vymenené pozície s Mišiakom a treba povedať, že domáci uvidíme, na ako dlho prišli o Roberta Mamčica, obrancu z Lotyšska, ktorý v minulej sezóne oblekal dres švédskeho Linköpingu. Tu sa pozeráme aj na arbitrov, ktorí budú dohľadať na pravidlá stretnutia, Vladimír Friedrich a Peter Stano, pripravený Martin Junek a Tomáš Gigaň, muži, ktorí im budú napomáhať k tomu, aby zápas kvalitne zvládli. Nový Zámkov sa hotujú v tejto sezóne na veľké veci. Kauder, ktorý vyskladali pre touto sezónou, má parametre na to, aby sa domáci nadiali na postup do play-off. Tá realita však môže byť iná. Tu sa pozeráme na vizitku Nikitu Bezpalova. Prvý zápas, viac ako 90% na úspešnosť, ale tri inkasované góly. Na jeho konte o čo si lepšie čísla má Pavel Kantor, ktorý dokázal poriadne trápiť nitrianskych strelcov a ty si na ňom vylámali zuby. Jedna radosť. Pavel Kantor, tá je úspešnosť takmer 98% a len tak, že sa mu nepodarilo vychytať čisté konto jediný gól, ktorý inkasoval bol z okýky Oleksiu Mikluku. V tejto chvíli štátna hymna Slovenskej republiky. Ďakujem.
tejto chvíli teda doznela štátna hymna Slovenskej republiky. Predtým ešte spomienka na Mišiho Tóta, tak ako v zámkoch prezývali dlho alebo dlhoročného funkcionára, generálneho manažera nových zámkov, pán Tóth podľahol chorobe a na konci marca nás opustil, aj preto mu bola venovaná tichá spomienka. V tejto chvíli však už zdá sa všetko pripravené na úvodné vhadzovanie. Samozrejme, domáci bici môžu nastúpiť vo svojich tradičných bielo-zeleno-čiernych farbách. Prešovčania červeno-čierno-bielej kombinácii. Ťažko povedať, kto je dnes favoritom stretnutia s prihľadnutím na dianie pod zborom a či Prešove. Obe mužstva v dobrej forme, čo samozrejme sľubuje. Dúfajme kvalitný hokej. Ale napokon až samotné dianie na ľadovej ploche po slávnostnom buli nás presvedčí o tom, ako bude tento zápas vyzerať. Dá sa povedať, že noví legionári na oboch stranách, tí novozámockí, sa predvedli hneď v plnej kráse. Rovnako ako aj Max Gerla, ktorý pri svojej premiére v Prešove našej najvyššej súťaži dokázal skórovať. Rovnako úspešní boli aj ďalší. Či v tejto chvíli sa teda začal zápas druhého kola medzi Novými zámkami a Prešovom. A uvidíme, kto bude mať viac šťastia hneď na úvod. V tejto chvíli to skúsil Samo Krajč, ale jeho pokus bol nepresný. Dá sa očakávať, že Prešovčania budú najmä v úvode chcieť zaskočiť Novozámčanov. Uvidíme, či aj dnes pre supera Nových zámkov bude najväčšou prekážkou Brankár Kantor. Raz Jendrol nepálil na bránu ani Šimun. Už sa teda dostal z pásma a Farley sa ocitol na ľadovej ploche, bude sa vylučovať. Novozámčania budú hrať hneď v úvode stretnutia v početnej výhode. Po strate puku faul v útočnom pásme a na trestnú lavicu odíde v tejto chvíli Oliver Turan, ktorý tam neudržal ten priestor na modrej čiare. Po Šimunovom blokovanom pokuse sa Turan uchýlil k tomuto faulu, po ktorom putuje na trestnú lavicu. A Nové zámky majú hneď v úvode stretnutia výhodu pre silové hry. Prichádza tam, dá sa povedať, Mikušová formácia. Juraj na vhadzovaní. Proti nemu sa postaví Eduard Šimon, ktorý tie zmetky spôsobil nevydareným streleckým pokusom. Tak za odmenu dostáva príležitosť ísť na oslabenie. Lukáš Kozák na modrej čiare. Po ňom Tomáš Mikuš, opäť Kozák. Kozáková rana po prihrávke od Mikuša zblokovaná. Bez palov v tejto chvíli zasahovať nemusel. Ten puk presvišťal po prihobráne. Opäť Kozák. Juraj Mikuš, ten má výbornú strelu, ale tu má aj Kozák od modrej čiary. Teraz ponúkol puk Tomášovi, stále táto trojica, ktorá si nacípe, vymenia pozície. V tejto chvíli Tomáš Mikuš, ale obetavo sa mu tam hodil do strely Aurel Nauš. Stále bez zákroku, bez palova pri tejto presilovej hre domácich. Tí tam v tejto chvíli neposlali tú zámorskú legiu skázy. Ale tá ešte stále môže prísť v druhej polovici. Juraj Mikuš si vylepšuje pozíciu, skúsil strelu bez palov, reflexívne a zápäti chytá aj klempov pokus. Tak Nikita Bezpavlov čakal 50 sekúnd v oslabení na úspešný zákrok a v zápätí ich musel predviesť v rýchlom slede 2. Najskôr reflexívne pravým betónom. Zdalo sa mi, že tá strela Juraja Mikuša bola zblokovaná. A v zápätí dokázal vykryť aj klempovú dorážku. Skvelý úvod pre prešovského brankára. V tejto chvíli teda ďalšie vhadzovanie, opäť na ňom úspešnejší domáci, ale vhadzovanie sa bude opakovať. Vykázaný z miesta na vhadzovanie v tejto chvíli J.D. Kman. To je hráč, Ben Johnson. Ben Johnson tam prichádza ako prvý na vhadzovanie. On proti nemu. Samuel Krajč, ale úspešnejší opäť. Americký center. Lee na modrej čiare. Tri asistencie pri jeho premiére a teraz aj strelecký pokus. Najglí, 26-ročný obránca, zatápal poriadne nitrianským hokejistom, hráč, ktorý poprvýkrát vo svojej kariére skúša, ako chutí európsky hokej. Opäť Krajč a opäť na boli pripravení. No,
Johnson, teraz Jackson skúsil to bližšie žrtke, takmer trafil arbitra Friedricha. Napokon sa domáci týmto pokusom vyhnali. Z útočného pásma opäť Mike Lee. Teraz ten prechod vyšiel Farley. Farley o zaseknutie, ale tam pripravený Jano Sikora, ktorý poslal puk cez všetky čiary. Navyše tam Mike Lee tú situáciu do značnej miery podcenil aj Juraj Šimek. No, takmer puk vzal. 34-ročný skúsený Švajčiar, ktorý prišiel z Kulotenu, predtým hral Sarve Genova dlhodobý člen práve tohto tímu. Môže byť veľmi zaujímavou posilou po opätovnom návrate na Slovensko. Tvrdá rána v oslabení od Rajnohu, ale Kantor veľmi rýchlo vytrepotal puk z lapačky a v tejto chvíli už sú hostia kompletní. Nevyužitá prvá presilová hra stretnutí na strane domácich. Ondrušek ešte vrátil puk pred prešovskú striedačku, tam sa otvorili dvierka. Bol tam aj kontakt, 2-2 bude v strednom pásme. Výskosti striedačky hostí, na ktoré v tejto sezóne má hlavné slovo Jaden Zbokroš, rovnako ako je na opačnej strane Kergej Majeroš. Kantor radšej prikryva puk, Kubo Žilka mu tam ešte zasnežil, to bolo veľmi nepríjemné. A to sa bude práve pred českým brankárom, ktorý tou svojou mohutnou postavou do značnej miery bude rešpekt pred strelcami, ktorí budú hľadať priestor najmä pod ramenami či medzi betónmi, kde tá medzera je o čosi väčšia, ale v každom prípade veľmi rýchla lapačka, rýchle reakcie. To sú stránky, ktoré zdobia Pavla Kantora, ktorý navyše má tých skúseností na rozdávanie a dokáže tých kritických momentov, ako sme mali možnosť vidieť v Nitre, podržať svoj tím. Klempa mal počas presilovej hry, respektíve pred ňou, veľmi dobrú šancu, ale rovnako ako Nikita Bezpalov, tak aj Pavel Kantor zatiaľ držia čisté konta. A na znápetí, kto strelil úvodný gól zápasu. Teraz dobrá aktivita domácich a Mišiak sa nadial, že na ňo prejde. Nečakaná prihrávka, ešte stále J.D. Kman. J.D. Kman to robil naozaj skvele, už predtým tam parádnym spôsobom zaviezol puk do pásma. V tejto chvíli si však zlomil hokejku a tak ho nahradil Juraj Mikuš, ktorý sa musí vrátiť dozadu a zabrať na plné obrátky, pretože tam bol Prešovský Trvenovs. Ale ten puk stratil teraz prečíslenie 3 na 2. Mišiak z otočky ešte prihrával popred bránu, ale Klempa stál na opačnej strane. No, zaujímavý Kaufdy aj Drone Knowles na opačnej strane. Na strane Prešova Kanadian, ktorý obliekal dres Seattle Thunderbirds. Ale zranenie ho v jeho kariére pribrzdilo na dlhší čas a tak skúša reštartovať svoju kariéru. Teraz na už. Naušová strela, Kantor kryje, tam bol pripravený Šimon, rovnako ako je Krajč na prípadné dorážky, ale Kantor puk pred seba nevyrazil. Dá sa povedať, že zatiaľ opatrný úvod, obe mužstva sa snažia eliminovať aj rýchle protiútoky supera a už na obranej modrej čiare veľmi rýchlo stavajú obrané hrádze, ale zatiaľ sledujeme viacero streleckých pokusov, ktoré rozchytávajú brankárov. Okrem strednutia, ktoré sledujeme, sa o 16.00 začalo hrať aj na Spiši, kde Rysi privítali hráčov trenčianskej Dukly. A rovnako aj tam zatiaľ bezgolový priebeh. A na programe dnešného kola sú ešte zápasy v Liptovskom Mikuláši, kde sa predstaví Zvolen. Pod Urpinom Banskobystričania privítajú Líšky z Michaloviec. Odložený zápas medzi Košicami a Bratislavským Slovanom. No a hrať sa bude aj po Tatrami, kde Poprad privíta nitrianskych Courgoňov. Taký je program druhého kola
našej najvyššej hokejovej súťaže. Po zakázanom uvoľnení sa opäť bude vhadzovať pred Kantorovou bránou. Prečovaný púk do stredného pásma, Juraj Mikuš, po ňom Tomáš, opäť Juraj. Výška na modrej čiare, trafil iba Šišovského, ten trošku otrasený, ale ešte stále s napádaním Rajnohu. Tu už musí hrať Mike Lee, ale Jano Sikora si tam urobil priestor. Ešte teda Prešov ostáva na dostrel, Rajnoha iba dotiahol Čepelov okejky puk. Teraz skáče cez okejky hráčov, ale napokon to môže zvládnuť Tomáš Mikuš. Johnson ešte s vysunutým napadaním, dohral tam supera, stále Johnsonová snaha. Dostať sa k puku, Jackson čaká pred bránkou a mal možnosť otvoriť skore stretnutia, ešte Liga za leten minul. Všetko to vyplynulo z dobrej hry, z dobrého napadania za bránou v podaní Bena Johnsona. Priestor sa otvoril pre viacerých strelcov, tu Ben Johnson zvládol ten súboj, po ktorom tam prišiel Austin Farley. Prihrávka na Robbieho Jacksona, ešte Ligasová snaha. Domácim sa však naďalej nedarí otvoriť skore stretnutia vo svoj prospech. Ešte raz Ben Johnson a Robbie Jackson. Výborne, zdá sa bez palov. Ligas. Ligasový Jackson, Jacksonov tečovaný puk, dorážky Farleyho a Johnsona sa neujali. Ale v okamihu, keď je na ľadovej ploche, táto formácia veľké nebezpečenstvo pre hosti. Ešte puk do rovko získa, kam ho poslal Roman. Ten sa teraz musí vrátiť do stredného pásma, pretože tam bol Kevin Jendrol. Pripravený hrať puk, teraz ho môže, ale už v strednom pásme. Hra prerušená, bude sa vylučovať. A vylučovať sa bude na strane domácich. Austin Farley pôjde na trestnú lavicu. Napadnutie mu ukazuje rozhodca Stano. Farley tam mal konflikt pred superovou bránou. V tejto chvíli teda Austin Farley na trestnej lavici. Tomu ataku prišlo pred striedačkou Nových Zámkov. No a budeme po presilovej hre, ktorú sme mali možnosť vidieť na strane domácich, sledovať aj presilovú hru, v ktorej budú môcť pre zmenu Prešovčania otvoriť skore stretnutia. V tejto chvíli teda prešovská presilová hra. Pripravený Šimon, za ním už pripravený Gordon Bellhorn. A prípadne odrazený puk Max Gerlach. Ponuknutý puk a prešovčania po vyhratom hadzovaní okamžite otvorili priestor. Toto nebol gól, ten puk ostal stať pred brankovou čiarou. Nie na úvod presilovej hry mali hostia smolu. Ale Gerlach Kantor opäť nevedel, kam ten puk vyrazil. Tyčka mu teraz pomohla po dorážke Jana Sikoru. Tak veľké príležitosti Prešovčanov. Balhorn, Teč a Sikoru pred brankou smeroval ponad bránu domácich. V tejto chvíli sa podarilo puk vyhodiť Novozámčanov. Ale boli to krušné momenty. Hostia boli veľmi blízko k tomu, aby skórovali. Hneď bude stretnutia. Sa im to však nepodarilo. A v tejto chvíli Mike Lee sa Kantorovou bránou. Ďalej aktivita Jill z namodrej čiare. Kantor opäť skvelé lapačkou. Tentokrát to skúsil Craig Martin.
si budeme musieť na tie kanadské, respektíve zámorské mená zvykať postupne. Milito skúsil ďalší Kanaďan v zostave Prešova, Craig Martin, 27-ročný. Nikdejší útočník Jacksonville Iceman, teda aj spoluhráč Robbieho Jacksona na strane Nových Zámkov. Ale pokračuje stále presilová hra hostí, ešte 45 sekúnd. Opäť rozostavenie. Girdutskis, ale skvelé kantor. Tak ďalší Kanadian nebod Girdutskis mal skvelú príležitosť, ale opäť skvelý kantor. Dobrému brankárovi patrí aj to šťastie, ktoré mal hneď v úvode oslabenia a teraz predvedol aj on niečo zo svojho brankárskeho umenia. A ďalšie niečo Prešovčania v tejto chvíli nepredvedú, zastavený offsideovým verdiktom. Tu sa ešte raz poďme pozrieť na tú výbornú šancu Girdutskisa, ale treba povedať, že Kantor sa tam svojím pravým betónom stihol presunúť v pravej žrtke a predvedol úspešný zákrok. V tejto chvíli Nové Zámky dokázali dostať puk až za bezpalovú bránu. Ešte do návratu Austina Farleyho ostáva necelých 10 sekúnd. Už pripravený naskočiť na ľadovú plochu, aj preto Prešovčania už opatrnejším spôsobom zakladajú túto útočnú akciu. Ale Farley je späť. Takmer zachytil pohyb Maxa Gerlacha. Ten ešte pokračuje za pukom. Sikora si tam teraz robil zaujímavý priestor. Šimekov teč pred bránkou. Prešovčania sú posmelení a ak domáci chcú dnes potešiť divákov, musia zvýšiť tempo a byť efektívnejší. Zatiaľ viac tých šancí mali Prešovčania. Dajme im vyšla v tejto chvíli celkom slušne presilová hra. Sice v nej nedokázali skorovať, ale je to výstraha pre domácich, že musia hrať čisto. Jackson pekne na Johnsona. Johnson si robí priestor a bez palu ukázal parádnu reakciu lapačkou. Toto bola pre zmenu individuálna akcia Bena Johnsona, ktorý si dobre naviedol puk do streleckej pozície. Tu výmena s Robbie Jacksonom. Perfektná zadovka. Tu vyhnutie sa stretu s Dalíkom a strela, ktorá išla spoza Androla. Navádzovanie opäť Juraj Mikuš. Proti nemu Šimun. Ale Prešovčania začínajú byť úspešnejší na vhadzovaniach. Šimun vyráža dopredu. Skôr mu tam však do pásma korčuloval Samo Krajč. Hádzovať sa tak bude v strednom pásme. Tak zatiaľ brankári dominujú nad útočníkmi. Treba však povedať, že tých šancí na otvárací gól bolo veľmi veľa. A tak je to možno už len o tej efektivite a o poslednom momente, kedy sa to pomyselné vrece s gólmi začne sypať. Harn trafil ten puk letiaci vzduchom. Výborne hátala pritvrdil súboj s Aurelom Naušom. Ten si vybil zlosť na Jurajovi Mikušovi. Ale všetko v intenciách pravidel. Knižka. Knižka faulovaný Aurelom Naušom. Ten neustal teraz súboj nervov. To bol faul kolenom, o ktorom Aurel Nauš bude rád, ak to bude len dvojminútový trest. Knižka sa len ťažko dvíha z ľadu. Tam bol arbiter Stano veľmi blízko toho deliktu. Uvidíme, či to bude naozaj faul kolenom. Tak podrazenie napokon. A preto si Nauš môže vydýchnuť. Bude to iba dvojminútový trest. V každom prípade druhá presilová hra pre domácich. A ideálna príležitosť. Otvoriť skôr stretnutia. V tejto chvíli tam idú Zamoráci. Ben Johnson úspešný, Farley posúva na modrú čiaru. Mike Lee, Jackson to skúsil, bez palu veľa toho nevidel, ešte Farley na opačnej strane.
Lee. Opäť Robbie Jackson, ďalší zblokovaný pokus. Tentokrát sa tam veľmi, veľmi obetavo do toho hodil Darwin Oles. To určite aj poštípalo, pretože Robbie Jackson pálil bez prípravy. Ďalšie vádzovanie tentokrát po ľavici. Brankára Nikitu Bezpalova. Opäť Ben Johnson, prihrávka na modru. Lee ešte nabíja Farleymu. Farley, Jackson. Zatiaľ to hrajú na Robbieho Jacksona. Lee vymenil si pozície s Farleym, opäť Jackson. Jackson si vylepšoval pozíciu, napokon aj vystrelil, ale bolo to opäť tečované. Stále nie a nie, domáci trafiť čistý puk. Zatiaľ to je na pasív box, ktorý tam má vystruhali Prešovčania a funguje na výbornú. Ale behlo len 37 sekúnd z trestu Aurela Nauša. Tentokrát však Prešovčania zvládli vhádzovanie, majú možnosť vyhodiť. Jackson nezachytil puk, po ktorý sa musí vrátiť Mike Lee až v vlastnej bráne. Je tam Samokrajec, je tam Šimón, je tam Kevin Rendrol a Oliver Turan. To je brániace sa kvarteto Prešovčanov. V tejto chvíli Ben Johnson, po ňom Farley. Farley si trúfol ešte na túto kľúčku cez Turana. Ten súboj ustal. Jackson. Johnson stráca puk, ešte sa snaží k nemu vrátiť, ale fauluje. Šimuna, sily na ľavej ploche sa vyrovnajú a Ben Johnson pôjde na trestnú lavicu. 40 sekúnd pred vypršaním trestu Aurela Nauša. Trošku neobratný manéver Bena Johnsona, po ktorom sa vylučuje na opačnej strane. Tu je center prvej formácie Novozámčanov. Takto si rozhodne Gergely Mároš druhú predstavovú hru svojich zbrancov stretnutí nepredstavoval a necelých 9 minút pred koncom úvodnej 20 minútovky, teda nový formát 4 proti 4. Gels na modrej čiare, po ňom Rajnoha. A Kantor. Ďalší zákrok domáceho brankára, ďalšie vhadzovanie pred jeho bránou. Aj v zápase medzi Spiskou a Novosou už Marco Melicherčík alebo Conor Laku na opačnej strane gól neinkasovali. A platí to iba do tohto okamihu, len čo som to dopovedal. Spiska Novosa sa ujala vedenia, vyhráva 1-0. Do chvíli Prešovčania nasťahovaný v útočnom pásme. Martin sa tam snažil spolu s Girdickisom zotrvať na puku. Na opačnej strane je tu aktivita Tomáša Mikuša, ktorý tam dokázal Rajnohu pripraviť o puk. Stále Tomáš Mikuš, výborná robota. A už sa v tejto chvíli dostáva na ľad a začína sa viac ako minútová presilová hra hostí. Gerducký sa však za vlastnou bránou a odišiel napokon na striedačku a takto Prešovčania zastavu Belharna. Chceli rozbehnúť veľmi rýchlo pred bránou, teraz tam dobre, vnikol Šimek. Na opačnej strane Šimún. Tak až teraz sa budú môcť koniare udržať v útočnom pásme. Opäť Šimón, skákajúci puk. Predsa len majú Prešovčania pod kontrolou Gerlach, ale nevyšlo mu to bez prípravy, rovnako ako následne Šimunovi. Ale početná výhoda Prešovčanov má jasné obrysy a Kantor má plné ruky práce. Aj po tejto strele, ktorú sa tam snažil na ňo vyslať opäť Juraj Šimek. Ešte 20 sekúnd do návratu Bena Johnsona z presnej lavice. Belharn.
Malhernová prihrávka, ktorá bola tečovaná, Martin sa k zakončeniu nedostal. Zámky nevyhodili puk až v tejto chvíli. Sa to podarilo Mike Leemu. No a navyše je tu príležitosť v oslabení. Mike Lee bez palo! Je to gól! Zámky vyhrávajú 1-0. Predsa len tam dokázali domáci doklepnúť ten puk, ktorý bez palovovi prešiel za chrbát. Zámky sa teda ujímajú vedenia a trúfne si povedať, že to bol opäť Austin Farley, ktorý je strelecký pri chuti, ktorý tam urobil ten definitívny kontakt s pukom. Vieme viac ukáže tá zabranková kamera, ale Farley tam predsa len dokázal ten puk trafiť. Obrovská radosť domáci a sám som zvedavý, či ten puk z pohľadu arbitrov bol už v bráne predtým, alebo až Farley bol tým hráčom, ktorý to tam finálne zasunul. No to bol samotný Mike Lee, ktorý sa teší z gólu a k trom asistenciám pripíše premiérovi presný zásah. Pretože sa mi zdalo, že tam možno aj bez palov spolu so svojím obrancom sami ten puk zatlačili do vlastnej brány v snahe odvrátiť hrozbu. A v súbehu s tým, ako Ben Johnson naskočil na ľad, takže otázka je, či to bolo ešte aj gól oslabenie alebo nie. Zdalo sa mi, že Ben Johnson už bol na ľade. Chuť domácim ostáva Hatalová strela, tvrdá. Bez palov mal problémy. Na sebe reklamná prestávka, ale teraz bez palov mal opäť plné ruky práce, aby predvedol úspešný zákrok. Tu ešte raz tá gólová situácia. Nie, toto je situácia, po ktorej pálil Hatala. Bez palov prepísal dôležitý zákrok, potom sa na peti po rozbuške strhla menšia šarvátka. Tak tu ešte raz tá gólová situácia. Mike Lee sa tam tešil, zrejme si bol vedomý toho, že Farley sa tam už na sene toho puku nedotkol. Uvidíme, či po tej šarvátke budú arbitri vylučovať. Ernest Bokrosi tam volá arbitra Friedricha, aby mu objasnil situáciu a predchádzajúce dianie na ľade. V tejto chvíli už rozhodcovia volávajú hráčov na ľad a určujú, že sa bude vhadzovať pred týmto mužom, Nikitom Bispalovom. Zatiaľ označený ako autor gólu Austin Farley, asistencie Lee a Robbie Jackson. Takto aktuálne vyhodnotili arbitri. Pre Austina Farleyho ďalší. Poradí už tretí presný zásah po dvoch kolov pod zoborom. No a nový zámkov sa podarilo otvoriť skoré stretnutie, čo bol primárny cieľ pri tých dvoch oslabeniach, pri tom druhom samozrejme skrátenom, a to boli obrovské príležitosti, ktoré mali hostia. Tejto chvíli potvrdené ako autor gólu Austin Farley. Mike Lee, štvrtá asistencia v druhom zápase. Asistencia aj pre Robbieho Jacksona, naozaj tá prvá elitná formácia domáci. Tá je v úvode sezóny na nezastavenie. Je tu ďalšia roztržka. Mike Lee si tam má čo povedať aktuálne s Krajčom, ak dobre vidím. Šesť a pol minúty do konca prvej tretiny. Ktorá zatiaľ nenechala žiadneho diváka chladným. Je to strhujúce predstavenie na úvod sezóny. Výborné tempo, dá sa povedať. Ale určite by sme boli radšej, ak by tých gólov
padalo viac, pretože zatiaľ brankári niekoľkokrát podržali svoje mužstvo. Ďalšia prihrávka popred bránu, ale tam sa Juraj Mikuš zakončeniu nedostal. Na druhej strane je tu snaha Prešovčanov. V tejto chvíli bojujú za kantorovou bránou o puk. Pozor si tam musí dať Juraj Šimek, aby to neprehral s intenzitou. Napätí domácich chceli puk vyhodiť, to sem nepodarilo. Balhorn ho zachytil. Okamžite mu tam prišiel na pomoc Max Gerlach. A Juraj Mikuš trošku s riskom, ale zvládol to posunúť na Hatalu. Ten hľadá Tomáša Mikuša, ktorý sa snažil o zrušenie icingu svojou aktivitou a bol tam aj reklamovaný teč. V tejto chvíli sa teda Novozámčania musia vrátiť do toho stavu, v akom boli. Naopak hostia môžu striedať. Vládovať sa bude po ľavici Pavla Kantora. Stred so Šišovským. Šišovský nemá helmu a zbytočne ho tam teraz ešte Jendrol dohral. To vzbudilo burku nevole. A Dominik tam prepadol teraz situácia. Ben Johnson mal príležitosť, po ňom aj Farley. Ale druhý gol domácich z toho nebol. Začína sa nám poriadne pritvrdzovať. Tento zápas ešte určite prinesie niekoľko vylúčení a v tejto chvíli môže priniesť vyrovnanie a aj prináša gól, ktorý zaznamenáva Prešovská 29 a tu má na chrbte Craig Martin. Vyrovnané 1-1 po tom, čo domáci spravili obrovskú chybu. V obranom pásme neupratali puk do bezpečia a prišiel trest. Tuto nedokázal Robbie Jackson odohrať puk lepšie a priam nabil súperovi na gól. Craig Martin je jeho druhý presný zásah v tejto sezóne, ktorý mu tam pripravil Lebot Girduckis svojou prihrávkou. Tak dvojica Kanadianov z druhej prešovskej formácie zapracovala opäť na výbornú pre oboch druhý kanadský bod v tejto sezóne. Vyrovnané 1-1, necelých 5 minút a do konca prvej tretiny už teda prekonaní obaja brankári. Tu však Kantor bol bez možnosti na úspešný zákrok. To by ho musel Martin tráfiť. Opäť postupná rozohrávka domácich. Knižka musí hrať puk. To sa mu nepodarilo. Ešte tam bol pripravený Kevin Jendrol. A pokon to Hajnik zvládol posunúť a smerom dopredu. Ale Boris Babeliak sa puku teraz nedostal. Jay Dickman nezastavil rozlet konerov. Ten puk zdalo sa už bol v strednom pásme, ale arbitri nechali plynúť túto situáciu. Vyrovnané 1-1. Prešovčanom sa podarila, dá sa povedať, expresná odpoveď. Necelé 3 minúty a aktuálne už opäť nový zámko. Vyrovnaný stav 1-1. Jay Dickman, puk mu preskočil čepelokejky. Mišiak sa snaží ešte cez rajnohu puk získať. Išiel mu tam opäť na pomoc Jay Dickman. Hatala opustil modrú čiaru v snahe podporiť ofenzívu. Ale naďalej prebiehajú súboje pri Mantinelli, ktoré arbitri neprerušujú hvízdom. Klempa. Mišiak to mal na dlhú okejku. Rajnoha si teraz poradil. Ľalík pod tlakom. Ale dokázal rozohrať Aurel Nauš. Jeho súboj s Klempom. Klempa on nechcel pustiť puku. Ešte pretlačenie Šimuna Hatalu. Dickman pritvrdil súboj s Aurelom Naušom. Ľalík na modrej čiare takmer urobil chybu. Puk však hrá Krajč. Ľalík. Takajúca žabka, Prešov strieda. Striedať sa snažia aj domáci. Tomáš Mikuš sa snažil iba pretečovať ten puk. Jay Dickman už potrebuje ísť na striedačku. Je preto iba takýto puk, ktorý tam odsedil ďalej. Ligas nestihol ten súboj s modrou čiarou.
Pískaný offside. Nasleduje reklamná prestávka, už len necelé 3 minúty do konca prvej tretiny. Ernest Bokroš tam v tejto chvíli rozpitváva tie situácie. Táto bola pre jeho zverencov smutnou a tu sa dokázali domáci strelecky poprvýkrát presadiť v 14. minúte Austin Farley. No a vyrovnanie prišlo, dá sa povedať, po chybe Robio Jacksona, ktorý tam má ten mini háčik, ktorý mu tam urobil Abbott Girdutskis. Nedokázal na to zareagovať správne, puk stratil spod kontroly. No a golovo sa teda presadil po druhýkrát tejto sezóne Craig Martin. Hráč, ktorý sa pokúšal preraziť aj do kanadsko-americkej NHL v drese Charlotte Checkers. Mikuš. Po ňom Tomáš. No teraz zaujímavý puk, ktorý bez palov musel kryť. Dorážkam sa domáci následne nedostali. Tak môže to dnes byť veľmi napínavý duel. Zdá sa, že tie posily, ktoré prišli na jednej a druhej strane, sa ukazujú vo veľmi dobrom svetle a s veľkou chuťou potvrdiť svoje kvality. Tí majú aktuálne problémy hráči, ktorí možno rýchlosne aktuálne ešte nestíhajú v úvode sezóny ten rozbeh. A tá príprava možno nebola postačujúcou, ale postupne sa všetci dostanú do zápasového tempa. Roman Gridutský ho dokázal pretlačiť, ale zápäti tam Romanovi prišiel na pomoc Juraj Mikuš. To posúvaná Čeksna. Domáci teraz nemali dostriedané. Až teraz Juraj Mikuš zišiel z ľadu, nahradil ho Ben Johnson. Tak frontálne striedanie na oboch stranách. Tu už opäť robí Jackson. Prešmykol sa popri Kevinovi Androlovi, udržal sa na puku, ktorý posúva na modrú. Knížka je tu Lee. Leeho strela do horného poschodia, ešte príležitosti na dorážku, ale ani Farley, ani Jackson sa teraz presadiť nedokázali. Napriek tomu, že bez palov nemal puk pod kontrolou po tom, čo predvedol zákrok. Ešte stále snaha domácich zotrajú v dušnom pásme. Ben Johnson tam naviazal na seba trojicu hráčov a Prešovčania predsa len dostali puk do stredného pásma. Nels. Po ňom Ľalík. Ľalík to posúval smerom na Klímu. To však bolo nepresné a zrejme zakázané uvoľnenie, bolo to spoza červenej čiary. Čo domáci využívajú na prestriedanie formácie. Prichádza tam opäť tá formácia J.D. Kmena s Mišiakom a Klempom. Na modrej Hátala s Kozákom. A J.D. Kmen sa bude snažiť uspieť na boli, na ktoré sa proti nemu postaví Tomáš Klíma. To znamená, že tam akurálne Prešov má štvrtú formáciu. Ale Klíma zvládol vhadzovanie. Ale ďalší vyhodený puk. Znamená ďalšie zakázané uvoľnenie, ďalšiu komplikáciu. Ďalšie vádzovanie po pravici Nikitu Bezpalova, ďalšia snaha domácich ťažiť z toho, že štvrtá formácia hostí je stále na ľade. Mišiak posunul puk. Bol to zaujímavý teč, pred brankom priestor ešte odraz od zadného mantinela, ale Bezpalov zareagoval na to, ako prvý a dokázal puk prikryť. Prerušená hra a Prešovčania môžu dostriedať. Striedajú aj domáci obrancovia, prichádza tam knižka Ali. Ernest Bokroš tu teraz poriadne, nechcem povedať čistí, ale v každom prípade dohovára hráčom, aby sa do obdobných situácií nedostávali. To je Dickman a proti nemu Šimon.
Vyhraté napokon vhadzovanie, po ktorom Lee našiel Dickmana, tento mal na backhand, Klempa sa ešte pôjde pokúsiť získať puk v rovku, získa. Niška urobil chybu, po ktorej nabral rýchlo, zavrel na už, posledná minúta prvej tretiny. A Prešovčania sa dostali do pasma, ale Krajč odstavený od puku. Dickman, jeho formácia je dlho na ľade, Dickman toto iba nastrelil puk a už jedným okom sleduje dianie pri striedačke, či sa mu podarí vystriedať. Toto by mohlo byť zakázané uvoľnenie a je. Prešovčania teda nemôžu dostriedavať, musia ostať na ľade v tom zložení, v akom boli. Spiska Nová Ves Trenčín po prvej tretine 2-1. Gól Antonio Nalesa znamenal vedenie spíše, ako odpovedal Martin Beluš. Ale za domácich opäť Matej Giľak. Hráč, ktorý v Nových Zámkoch strávil sezónu 2021. Šovčania teraz o Martinelli jednoducho a rýchlo frontálne prestriedali. Rýchlosť nabral Tomáš Mikuš, stále Tomáš Mikuš, prihrávka pod seba na Hatalu, Hatalová strela Tečišovského a bezpalovo by pomohla konštrukcia brány. Šikovné riešenie. No, v tejto chvíli to Juraj skúšal opäť na Šišovského, ale táto myšlenka bola prečítaná. Tomáš teraz puk nezachytil, Hatala sa musel poň vrátiť. Záverečné sekundy, zdá sa, že prvé tretine už viac gólov neuvidíme. Videli sme dva v 14. minúte, Austin Farley a v 16. hostujúci Craig Martin. My sa do Nových Zámkov vrátime opäť pred začiatkom prostrednej časti hry. Pred začiatkom druhej tretiny sa vraciame späť do Nových Zámkov. Po prvej tretine hrajú domáci Bíci s prešovskými Koňarmi. Nerozhodne 1-1. Šanci na otvorenie skôr stretnutia bolo pomerne dosť. Či už to boli Prešovčania, ktorí pri presilovej hre nedokázali otvoriť skôr stretnutia. To bola obrovská šanca, ktorú mal Lebot Girduckis. Ale prišiel tento moment v 14. minúte a v jej úvode radosť domácich. Austin Farley doklepol. Stralacký pokus Mike'a Leeho. Asistenciu mal aj Robbie Jackson. Hatalová dielovka, ktorá zamestnala brankára Bezpalová. Ten puk kryl až na druhý pokus a tak sa tam strhla menšia šarvátka. Ale čo je podstatné, hostia dokázali v úvode 16. minúty dorovnať pre nich nepriaznivý stav. 1-1, keď si v odzovkách. Robbie Jackson pripísal druhú asistenciu. Výborná práca. Kapeta Girduckisa, ktorý nádherne posunul ten puk Craigovi Martinovi. A ten už nezaváhal zblízka, prekonal poprýkrát stretnutí brankára Kantora. Pred nami teda druhá posledná časť hry a budeme zvedaviť, komu sa bude viac dariť. Obe mužstva do nej vstupujú s plným počtom hráčov na ľadovej ploche, aj keď sme v prvej tretine videli a niekoľko vylúčení, gól v presilovej hre sme nevideli. Čo však v tejto chvíli vieme povedať je, že v momente, ako náhle hrá Prešov presilovú hru, tak domáci musia mať veľké obavy. Musia hrať čistú akciu, doma uspieť a nadviazať na úspešný piatkový zápas pod Zborom. A naopak Prešovčania zatiaľ veľmi sympatickí a treba povedať, že hráči, ktorí pribudli do kádra Prešova, myslím tých zámorských, sa ukazujú zatiaľ v dobrom svetle, či už je to Gordon Bellhorn, Max Gerlach, ale Donovan Owls, ktorý sa tam obetavo hádzal do striel, Sean Giles, Craig Martin, Abbott Girduckis, zatiaľ ukazujú veľmi dobre ťahy. Dnes chýba obranca Higgins, ktorého prvom páre nahradil Oliver Turan. Michael Higgins si teda musí na svoju príležitosť počkať. V tejto chvíli sme sa dočkali úvodu druhej tretiny, tá sa v tejto chvíli začala a v nej to bude snaha opäť domácich ujať sa vedenia. V prípade Prešovčanov
ktorí by po dlhej ceste radi z Nových Zámkov nejaký ten bodík uchmatli. Ben Johnson. Po ňom Robbie Jackson. Farleyho prihrávka, ale Ben Johnson sa k puku nedostal. Potom sa musí v tejto chvíli vrátiť Hatala. Tak dnes, dá sa povedať, na Nové Zámky nadštandardná návšteva. Samozrejme, je to úvod sezóny, to víťazstvo derby proti Nitre prilákalo niekoľko divákov. Ale možno viacili očakávali ešte väčší nápor. Ben Johnson, teč Mišiaka pred brankovom priestore, ešte následné dohratie samotného Mišiaka. Nikita Bezpalov, opäť pozorný. S úvodným prvým ťažším zákrokom v druhej tretine. Ale výborná práca Bena Johnsona, ktorý sa pohral. So supermi poslal to pred bránku, kde prišiel teč. Stále vekom mladého Martina Mišiaka, ktorý dokázal tečovať puk smerom na bezpalovú bránu. Ale hrá sa ďalej bez zmeny, skoro stretnutia. Mišiak hrať puk nemohol. Píska sa offside. Matováca bude zase v strednom pásme, keď sa to dalo posúdiť ako umyselné, preto Prešovčania chceli. Hádzovanie pred bránkou Pavla Kantora. Klempovi teraz prepadol puk, ktorý má obeť pod kontrolou Šimek, posiela ho za bránku. Kantor sa snaží vypomôcť spoluhráčom a rozohrávkou popri Mantinelli. Ďalšie súboje, po ktorých puk našiel Jana Sikoru. Tesi vytvára pozíciu na strelu, tá prichádza, ale bola zblokovaná. Hra je teda prerušená, hadzovať sa bude po ľavici domáceho brankára. Teraz si tam Jano Sikora tú strelu chystal veľmi dlho. V prvom zápase s bilanciou 1+1 nadviazal na úspešný záver minulej sezóny. Ďalší, tentokrát zblokovaný Gilsov, pokus od modrej čiary. A potom ten puk prepadol Prešovčanom a domáci sa ho ujímajú v strednom pásme. Roman ho posiela k Bezpalovovi, tomu sa zapletol puk medzi korčulami, z čoho môžu Šišovský a Mikušovci ťažiť. Teraz Tomáš, vyhrávka na modru, zapetí ďalší nahodený puk, ktorý sa nepodaril Šišovskému tečovať. A teraz pokus, ktorý bude znamenať zakázané uvoľnenie. Hadzovať sa tak bude pred bránou Nikitu Bezpalova. Nikdajšieho bránkara Spartaku Moskva, či Sibiru Novosibirsk, ale aj Nižného Novgorodu a ďalších klubov, ktoré aktuálne posúbia kontinentálnej hokej ligy. Na tabuli na strane domácich, neprasný pokus. Tomáš Mikuš stratil kontrolu nad pukom, Gerduckis a Craig Martin opäť. Táto dvojica vyrazila dopredu. Ale backendové zakončenie vykryl Kantor. A ešte Gerduckis, po ňom Martin. Martin to skúsil bližšie žrťke, ktorú napokon aj trafil. Tak Kantor mal aj potrebný kus šťastia. Lee. Sa ďalej nepredral cez Turana. A teraz musia veľmi rýchlo zacúvať domáci. Ondrušek si poradil s Craigom Martinom, ukázal mu široké lakte. Teraz Lee, Tomáš Mikuš, ale výborná práca Klímu. Tu sa nevrátil Tomáš Mikuš a Kantor musel čeliť strele, ktorú na ňo vyslal Darwin Holz. Chybička, ktorá sa teraz vyvodila domácej defenzíve. Tomáš Mikuš tam vypustil ten návrat so svojím hráčom. Opäť Donovan Knowles. Trčom sú boji pri Martinelli s Ondrušekom, ktorý ho nijak nešetril. Knowles sa stále ťažko dvíha z ľadu, ešte mu tam Kuzák pridal na cestu. Až v tejto chvíli skákajúci puk v strednom pásme. Kevin Jendrol.
Na ňu dohral Hátala. Kozák. Rada, komu by poslal puk, ale nemal príliš na výber. Tak iba výmena v zadných radoch. Opäť Kozák. Hátala. Hátala. Babeliak pretečoval puk na Jacksona, ten na Johnsona. Stále Ben Johnson už čaká na podporu svojich spoluhráčov zo striačky, ale aj on robí v tejto chvíli chybu. Snaží sa udržať na puku. Výmena s Lim. Stále Mike Lee, ten sa snaží nabrať rýchlosť. Opäť osoby hryska, hodil si to medzi dvojicu hráčov, ale k strele sa tentokrát nedostal. Ale výborne robí Jackson, ktorý dosledoval situáciu. Stále Jackson na už ho nedokázal zastaviť ani pripraviť o puk. Farley. Farley teraz zabuje o puk a o možnosť hrať s ním. Je to chvíli však prvá formácia domácich prepadla. Ben Johnson sa musel vrátiť po puku. Riskantne backendom vo vlastnom obranom pásme. To sú veci, ktoré tréneri nechcú vidieť. Opäť Mike Lee, teraz dlhšia pasáž bez prerušenia, ale je to také rozhárané. Mišiak. Stále Mišiak, pekná kľúčka Mišiaka. V zápätí nepresná strela. Dostal tam sekeru, ale tá ušla. Pozornosti arbitrov. Farley. Odstavil si supera. Farley si chcel ten puk naraziť o zadnú konštrukciu brány. V tejto chvíli už Max Gerlach a po ňom Sikora. Sikora nastreluje puk za bránku, Gerlach sa snažil zmocniť puku. Problémoch Ligas, do tých sa dostal sám, tým, že neodohral puk včas. A potom to domáci zvládli a Dickman vyráža dopredu stále Jay Dickman. Stiahovačka, výmena puku s Farlim. Mišiak, Mišiak, stále Mišiak. Jill sa teraz s dvom tvrdým hitom, Gilles mu tam dopriel masáž. A hrá sa ďalej Roman. Pred Romanom otvorený priestor, trafil iba Šimeka. Opäť Mišiak. Dickman. Klempa pôjde za pukom. Klempa na modru, kde teraz Ligas opäť mal trošku problémy s koordináciou svojich pohybov. Mišiak už je dlho na lade, rovnako ako Klempa. Druhá formácia domácich sa snaží prestriedať. Roman na modrej čiare, na osi ihriska páli, ale míňa. Klempa. Klempa nepresne v tejto chvíli na Romana, ale obe mužstva odchádzajú veľmi rýchlo striedať. Síly v druhej tretine dochádzajú čosi rýchlejšie, smerom na vlastnú striedačku je to ďaleko. Craig Martin ohnal sa po buku, ktorý mal pod kontrolou Žilka, ale opäť rýchly návrat domácich. Tým sa teraz nepodarilo včas rozohrať. A hrajme presne. Opäť chyba Tomáša Mikuša po niekoľkýkrát stretnutí. Aj on bude potrebovať skvalitniť svoj herný prejav. Kozák pretečoval puk práve pre Tomáša Mikuša. Šišovský a tam ešte nadiaľ získať puk. Craig Martin, autor vyrovnávajúceho gólu s Buranom Kozákom. A sa ďalej Turan. Craig Martin. Kevin Jendrol. Hátala ho stihol trafiť. Farley. Robbie Jackson. Opäť prvá formácia výkov na lede. Snaží sa konštruktívne rozohrať. Ben Johnson. A teraz si domáci nevyhoveli. Ešte Kuzák. Ben Johnson padá. Súboje v strednom pásme, ktoré zatiaľ nemajú víťaza. Opäť robí Jackson, ale za vlastnou bránou v pozíciách, kde ho vidíme málo kedy. Na druhej strane Turan diriguje defenzívu spolu s Balhornom. Obaja v strednom pásme, už Turan odišiel striedať. Ale to vysoké nabádanie Prešovčanov robí teraz domácim problémy. Mike Lee robí chybu, o ktorej sa dostával Aurel na už streleckému pokusu, ale Farley a Ben Johnson ho obrali o puk. Tak to Mike Lee teraz skúsil najjednoduchšie, ako to šlo. No Farley nedostal puk pod kontrolu, rovnako ako Krajč v strednom pásme. Zatiaľ sa hrá bez vylúčenia v prostrednej časti hry. Iba aktuálne hre potrebná presnosť, je to hrané veľmi sílovo. Hajník. Veľmi zlá prihrávka na knižku. Knižka nerozohral presne a ten puk sa odrazil na okejku sama Krajča. Ten mal čistú šancu, ale využiť ju nedokázal. Tak bíci robia veľké chyby v obranom pásme.
Samozrejme je to odôvodnené tým napávaním Prešovčanov veľmi vysoko. Opäť Nauš, aj nikto nezastavil. Nauš za bránou, prihrávka pred ňu. A len tak, že sa hostia opäť nedostali k strele. Teraz na druhej strane Ondrušek s pomalšou reakciou ako Rajnoha, ale Ondrušek sa do toho súba predsa len dostal. Snaha Babeliaka ho podporiť, ten však prišiel neskoro, je tu Krajč. Krajč to skúsil zo zákrytu, ale minul. Mišiak sa snažil pre zmenu dohrať Čimona, ale teraz sa otvára priestor pre domácich, 3-2. Klempa, nie, to je Roman. A Roman to má na backhand, ale Klempa mu tam kurčuloval v tandeme. Mišiaková strela bez palovu, chytá. Nasleduje reklamná prestávka, tá aktuálne padne obom ústvám vhod, pretože sa hralo dlho bez prerušenia, dlho bez gólovej príležitosti. Až nabokom prišla tá Samuela Krajča, ktorá ostala nevyužitou. Spiska Nová Ves už vyhráva 3-1 Anthony Nellis, už dvojgólový. Potom čo mu prihrával Kyle Kerbešian a Andreas Strauch. Ďalší hráč, ktorý v Nových Zámkoch zanechal svoju stopu. No a začal sa už aj duel v Liptovskom Mikuláši, kde sa predstavil zvolen tam v úvode stretnutia bez gólov. Tu pohľad na stredačku domáceho mužstva. Tak možno po tej eufórii z prvého zápasu ten elán postupne vyprcháva. Treba povedať, že Prešov rovnako ako Nové Zámky vyskladal. Aspoň podľa dnešného zápasu zdá sa veľmi kvalitný káder. Samozrejme Ernest Bokroš dbá na to, aby tá fyzická zložka hry jeho mužstva neabsentovala. A tomu sú prispôsobení aj jednotliví hráči, ktorí už aj postavou budia rešpekt. Čiže to obranca Ballhorn, alebo ďalší. Oliver Turán. Jay Dickman a jeho snaha uspieť na boli. Vyšla na zmar Max Gerlach. Spolu s Janom Sikorom sa snažia pre zmenu dostať puk spopred vlastnej brány. Jano Sikora to berie na seba, individuálne rieši túto situáciu. Zavezol puk do pásma, ale nemal tam podporu spoluhráčov, tá chýbala. Mišiak. Dickman pretečoval puk pre Klempu. Klempa má rýchlosť. Tam sa Dominik Jendro snažil zastaviť. Ešte snaha Jaya Dickmana. Ale už sú tu opäť hostia, ktorí môžu vyraziť dopredu. Román pribrzdil puk pred Čimekom. Tento môže využiť, má tam spoluhráča. Klempa sa až v tejto chvíli vrátil. No a pozor, je tu príležitosť, ktorú mal opäť Craig Martin. Opäť náznak šarvátky, potom to, čo tam Jay Dickman chcel upratať, jedného z hostujúcich hráčov, ktorý sa snažil o drážku. Zdá sa, že to bol Max Gerlach, ktorý tam dostal upozornenie. Teraz aj dohovor s brankárom. Tak domáci tam reklamovali, že Max Gerlach sa tam ohnal hokejkou po brankárovi Kantorovi, ale na Pietri pre zmenu ukazujú, že Kantor bol ak nie na hrane, tak mimo brankoviska. Aktuálne nás čaká druhá polovica riadneho hracieho času, pretože v tejto chvíli sa ten čas preklopil do druhej polovice stretnutia. Stále nerozhodný stav 1-1. Ballhorn to skúsil od modrej čiary. Juraj Mikuš takou žabkou, ale puk nedostal z pasma. Naopak Craig Martin čaká, čo vymyslí Lalík. Ten neprihral presne. Opäť je tu Juraj Mikuš. Vyhrávka na Tomáša. Tomáš ešte posúva na Kuzáka. Ten nastreluje puk do pásma. Bez palovu vyušiel. Juraj Mikuš za bránu Šišovskému, Šišovský pred bránu Tomášovi, jeho otočka, pád, ale vylučovať sa nebude. Na opačnej strane Jakub Žilka, po ňom opäť Craig Martin, jeho prudká prihrávka. Žilka na modru, odtiaľ prichádza strelecký puk, ktorý Kantora vystrašil a poprhlil. Tá strela, ktorá na ňo smerovala z hokejky Šona Gilsa, bola nebezpečná a rovnako ako ďalšie príležitosti k Jakuba Žilku, ktoré sa v tejto chvíli neujali, ale Prešovčania sú naďalej na dostrel. A Knižka potrebuje tento puk odohrať istým spôsobom. Sean Gilles a na ňom v tejto chvíli Tomáš Mikuš, ktorý čaká na jeho zaváhanie. To sa však super
Nedočkal, teraz je tu kombinácia na konci, ktoré je Reinhoff zblokovaný pokus. Stále domáci nedostali puk z pásma, ten je stále hrateľný. Majgli si musí dať pozor na túto prihrávku spoza brány. Ešte to skúsil Kevin Jendrol, o ňom Klíma, štvrtá formácia Prešovčanov nasťahovaná v útočnom pásme. Ťaží z toho, že zámky nemajú dostriedané a hráči melú z posledných. Knižková aktivita, po ktorej Kevin Jendrol opäť na lade. Až v tejto chvíli puk v stradnom pásme a čiastočne môžu domáci v tejto chvíli dostriedať. Vypravený je tu Shane Giles. Ešte pred ním Knowles, ale ten sa k strale nedostal. Maigli. Robil to šikovne cez Šimuna. Maigli posúval na Farley, ale Farley mu ten puk neprešiel. Až v tejto chvíli ho Turan ukázal zbúrať, ale teraz výborné Ben Johnson. Je tu situácia 3-3. Jackson, Farley. Farley ho strela bez palovy ukryje. Tak z ničoho nič, príležitosť prvej formácie domácich. Na druhej strane Krajč. Krajčová prihrávka, ktorú pribrzdil Farley, ktorý tam potom následne tvrdo pristal, ale tu sa otvára priestor pre Ondrušek a Ondrušek sa natláča do šance, zlomil čepel okejky a ešte dorážka Ligasa. Tak toto sú infartové momenty. No a teraz tam jeden z prešovských hráčov nasadil domácemu hráčovi kravatu. Sleduje reklamná prestávka, 7,5 minúty pred koncom druhej tretiny, momenty, ktoré mohli priniesť zmenu stavu stretnutia na jednej aj druhej strane. To boli príležitosti, ktoré volali po góle. Môžeme sa pozrieť na jednotlivé momenty. Tu je situácia, kedy zakombinoval ten elitný útok domácich s koncovkou Austina Farleyho. Bezpalov dokázal strelacký pokus domáceho strelca kryť. Tu už Ondrušekov výpad, ale v rozhodujúcom momente zlomil čepel okejky, aj keď strelu napokon vyľudil zo svojej okejky, ešte tam bola Ligasová snaha a ten následný atak na Ligasa. Arbitri opäť neposúdili ako nedovolený a tak sa bude pokračovať v hre 5 proti 5, 7 minút 25 sekúnd pred koncom druhej tretiny, v ktorej sme zatiaľ gól nevideli. Tri už zvolávajú hráčov na ľadovú plochu, čo je nekalný znak, že pokračujeme ďalej. Uvidíme, koho sná v druhej tretine vyústi do premenenej príležitosti. Nišiak. No, teraz ďalšia príležitosť domáci. Klempa, Klempová štiplavá strela bez palovy dokázal vykryť, ešte Mišiak. Mišiak padá po súboji s Maxim Gerlachom a ten v osobných súbojoch dokáže poriadne pritvrdiť napriek nižšiemu zrastu. Kozákov zblokovaný pokus. Mišiaková snaha nadvihnúť Balharnovi hokejku nevyšla. Na druhej strane Hatala v súboji so Sikorom. Klempa prehral súboj s Gerlachom a je tu šanca pre Prešov. Kantor skvele. Ľavým betonom zlikvidoval Ľalikovú príležitosť. Veď sú to Prešovčania, ktorí sú nasťahovaní v pásme, ale aktuálne bez puku. Ten má Kozák, trošku zašil Hatalu, dostal ho do úzkých a potom Mišiak dokázal pretečovať puk. A Giles už musí dávať pozor, aby Klempa nevyužil prípadného zaváhanie. K tomu neprišlo. Striedanie teda opäť na oboch stranách, 6 minút a 12 sekúnd do konca. V druhej časti hry Knižka mohol hrať puk. Ako nepresne na Juraja Mikuša, ale Sean Giles hrá, po ňom Craig Martin, ten nezachytil puk, ale rovnako to platí o Tomášovi Mikušovi, ktorý sa k puku nedostal. Na druhej strane teraz Tomáš Mikuš zapracoval výborne a Mike Lee sa snaží tie rýchlostné preteky s Reinhom vyhrať, ešte tam je aj Šišovský. Opäť Tomáš Mikuš osúba na Juraja, ten prepustil puk až ku Knižkovi. Knižka, tak domáci sa snažia teraz zamknúť Prešovčanov, prihrávka pred bránkou, ešte Knižka. Ale Reinhoff mal puku teraz veľmi blízko, mohol dostať do bezpečia. Tomáš Mikuš neprihral presne Jurajovi, ale ten ešte o puk zabojoval. Šišovský. Prekrižovanie sa s Jurajom Mikušom. Teraz sa tam dva novozámodskí bíci zrazili.
čo ho ťažia hostia. No a Roman je v zložitej situácii. Raz mu tam neprišli na pomoc spoluhráči, prišla prihrávka po predbránu. Zapätí na modrej čiare, ďalší pokus, Kantor sleduje situácie. Kevin Jendrol, dobrý pas, ešte Klíma, ale ten mal zablokovanú hokejku. Domáci sa oslobodzujú takýmto pukom. Ďalšie súboje v strednom pásme. Johnson. Nížka. Tomáš Mikuš iba pretečoval puk, potrebuje striedať. Ben Johnson sa snažil udržať Bíkov v pásme po nastrelnom puku. Ešte tam aj Jackson Turán bez rozpakov popri mantinely na Kevina Jendrola. Ten posúva ďalej na Nelsa. A jeho nahodený puk rie Pavel Kantor. Reklamná prestávka 4 minúty 20 sekúnd do konca druhej tretiny, v ktorej stále absentujú gólové zakončenia na jednej či druhej strane. A stále nevieme, kto sa priblíži k víťazstvu a udrží si tú 100% bilanciu aj po druhom kole. Aktuálne to vyzerá na poriadnu drámu a najbližší gól bude veľmi dôležitý. Obe mužstva sa už chystajú späť na ľad. Nikita Bezpalov sústredený, ale vádzovať sa bude na opačnej strane pred Kantorovou bránou. Tam sa už mužstva v tejto chvíli skláňajú a hlavne centri na vádzovanie. Šimona proti nemu. Pripravený Ben Johnson. No, bolo také nerozhodné, napokon predsa len Novozámčania dostali puk aspoň do stredného pásma. Balhorn na to chcel zrýchli, teraz zlý, ale napokon ešte tesne pred ním. Brankár Kantor, Johnson s Lim sa poriadne zamotávajú v obranom pásme, stále sa to snažia riešiť konštruktívne, ale Prešovčania sú odhodlaní narušať rozohrávku. Mike Lee sa však v tejto chvíli vydal smerom dopredu. Skúsil pozornosť Bezpalová, skúsil to aj ďalší Robbie Jackson s prípadnou dorážkou. Gól! Mike Lee zaskočil Bezpalová, ktorý nemal hokejku v rukách. Domáci sa ujímajú vedenia po gole, ktorý si Bezpalov len tak za klobúk nedá. Možno si tam aj privodil zranenie. To nevyzerá aktuálne s Nikitom Bezpalovom úplne OK. On tam mal súboj s Robbie Jacksonom, na čo sa budú samozrejme Prešovčania možno aj hnevať. Ale Bezpalov bol bez hokejky, čo signalizuje. Tak poďme sa pozrieť na ten kontakt s Jacksonom. No, bol to skôr Lali, ktorý je nabúral do brankára Bezpalova. Ten sa snažil rýchlo presunúť do svojej pozície, ale Mike Lee ho zaskočil svojím premiérovým gólom. Prešovčania v tejto chvíli reklamujú zaznamenaný gól súpera a rozhodca Stano. Teraz volovaný Ernestovi Bukrošovi, no bol tam ten kontakt medzi Jacksonom a brankárom Bezpalovom. Tu nastrelený puk a tu prišiel k tomu kontaktu, ale tam Robbie Jackson nemal nárok vyhnúť sa nejakému spôsobu a coach challenge si berie Ernest Bokroš. Tak možno ten gól Mike Leeho platiť nebude. Rozhodcovia si idú prehľadnúť situáciu, respektíve porada s videorozhodcom dnešného stretnutia. A budeme zvedaví, či napokon tento gól platiť bude alebo nie. Ten kontakt tam samozrejme bol, ale aj podľa čiarových, ktorých sa tam následne hlavne pýtali, ten kontakt bol s vlastným obrancom Lalikom. Ťažko povedať, či tento gól
bude platiť. Ale podľa všetkého, ak sa tam reklamuje iba ten kontakt, tak by ten gól platiť mohol. V jednom prípade dôležitý moment. Jackson tam rozhodne netrafil. On som tam netrafil úmyselne bráňaceho hráča a Ľalík bol tým mužom, ktorý tam nabúral do Bezpalova. Ešte tu je kontakt s Farlim, ale ten bol mimo brankoviska v momente, keď už Bezpalov nemal hokejku. Zatiaľ tá porada s videorozhodcom trvá pomerne dlho. Ale budeme zvedaviť, ako to napokon vyriešia. Sledujeme to ešte raz, Mike Lee. Tam sa Ľalík dostal do stretu s brankárom. Otázka. Zámky teda vyhrávajú 2-1, potvrdený gól aj arbitrami po preskúmaní videa. Mike Lee k predchádzajúcim asistenciám, ktoré získal k štýlom už v tejto chvíli, pridáva aj presný zásah. Smolný moment pre brankára Nikitu Bezpalova. Zdá sa, že ten je malkom v poriadku a schopný pokračovať, takže tam má ten dôvod prípadné prerušenie jeho pôsobenia na ľade by nemal byť problémom. A mali by to byť samozrejme aj 2 minúty pre prešovského hráča za ten coach Lynch, ktorý bol neúspešný. Čo by malo znamenať aj presilovú hru, ale v tejto chvíli určite s tým verdiktom Ernest Bokroš spokojný nie, ale naozaj nevedno, čo tam koniec koncov reklamoval, možno aj nejaký iný účin. Aby sa mu nekrivdil, ale ten kontakt s Bezpalovom tam bol celkom jednoznačne. Do strany obrancu Ľalíka, ktorý tam nebol umyselne natláčaný Robbie Jacksonom. A trestnú lavicu teda odchádza v tejto chvíli Kevin Jendrol. Čo znamená, že ale zámky potom, čo skorovali, môžu a navyšiť svoje vedenie a 3,5 minúty pred koncom druhej tretiny dokonca aj odskočiť. Rozdiel 2 gólov, ale teraz ten prechod do útočného pásma nebol úplne ideálny. Prichádza na strelenie puku. Mike Lee tam čeli presile. Prišiel na pomoc Ben Johnson. Z jednej strany to istí Dickman, z druhej Farley, ale predsa len to je Rajnoha, ktorý môže teraz dostať puk do bezpečia. Tak prešovčania minimálne potrebujú teraz ustáť to oslavenie, ktoré prišlo po vylúčení za coach Lynch, ktorý nebol napokon úspešný. Je tu Ben Johnson, Farley. Farley mu nadvihol parádnym spôsobom krajč hokejku. To od Samuela bolo veľmi dobré riešenie situácie, kedy už nemal možnosť telom staviť supera. Šovský v útočnom pásme s pukom na hokejke. Ešte 45 sekúnd pre silové hry domácich, ale tí sa k strele zatiaľ ani len nedostali. Kozák v problémoch. Aurel Nauštamby výborným spôsobom atakoval rozohrávku. Ben Johnson. Prihrávka na Tomáša Mikuša, ten má na modrej čiare Kozáka, ktorý si to pripravil na strelu, ale napokon veľmi zlé riešenie, po ktorom hrá s pukom Juraj Mikuš, klempa, opäť Juraj Mikuš, Šišovský. Tak teraz si to na záver presilovej hry domáci dokázali upratať. Kozák, Juraj Mikuš, Kozák, Juraj Mikuš. Opäť Juraj Mikuš, to je hráč, na ktorého by to malo byť hrané a napokon to hral na Tomáša. Ale Kevin Jendrol je už späť. Domáci teda nevyužili početnú výhodu.
Ale prichádza zakázané uvoľnenie a tí hráči, ktorí sú na ľade Prešova, bránia sa poslednú minútu oslabenia tam musia ostať. To je určitá komplikácia, o ktorej sa bude v tejto chvíli nadzovať pred bránou Nikitu Bezpalova. Šimon rozohráva púk na ďalšie zakázané uvoľnenie. Tak toto sú chvíle, ktoré musia mrzieť. Ani Kevin Jendrol, čerstvý oddychnutý z trestnej lavice, to nestihol v tejto chvíli. Je tu náznak šarvátky medzi Mišiakom a Aurelom Naušovom, ale veľmi rýchlo zažehnané. Domáci striedajú. Minúta 24 a do konca druhej tretiny, v ktorej napokon Mike Lee jediným úspešným strelcom a teraz čaká na modrej čiare na prípadné vyhraté vhadzovanie. Janes Bokoroš tam za to zdržiavanie a jeho zranicovo dostáva napomenutie. Farley sa teraz k strele nedostal, Prešovčania môže vyraziť dopredu, Šimon posúva púk smerom na Kevina Jendrola, Kantor jeho strelu vytesnil do rohu koziska, v tejto chvíli Prešovčania prestriedali aspoň čiastočne, o čom sa im samozrejme uľavilo, pretože tí hráči, ktorí tam boli na lade, tam boli veľmi dlho. Na druhej strane Farley vyhol sa kľúčkou Sikorovi, ktorý nechcel faulovať. Získaný offside. A ohlásená aj záverečná minúta druhej tretiny. Natala Korčule teraz za bukom. Záverečné sekundy, posledná minúta druhej tretiny. Jay Dickman. Skúsil si ten puk sám poslal na zadný Martina dohrať Balhorna. To sa mu neúplne podarilo. Dobre, Šimek a jeho návrat. Teraz sa Mišiak musí vrátiť dozadu. Max Gerlacha má na chrbte. A nedá sa povedať, že by to zvládol ideálne. Knižka. Skákajúci puk na modrej čiare. Dokázali. Slov Šenagil sa musia udržať ešte Sikora. Sikorová kľúčka. Napokon aj nepresná strela ponad Kantorovú bránu. Tu už opäť Hatala. Hatala urobil chybu, po ktorej sa predsa len ešte Prešovčanom naskytla príležitosť, ktorú však nevyužil Žilka. Klempa pretečoval puk a to je to posledné, čo zrejme uvidíme v druhej tretine. Ešte sa tam hráči usekávali v tom medzistriačkovom priestore, čo je podstatné v tejto chvíli. Zaznel klakson, ktorý nám ukončil prostrednú časť hry. Po nej Nové Zámky po gole Majka Lio vyhrávajú 2-1 a pred záverečnou tretou tretinou majú domáci jednogolový náskok. Aj pred začiatkom tretej tretiny sa vraciame späť do Nových Zámkov. Po 40 minútach vyhrávajú domáci 2-1. Videli sme v druhej tretine o čosi opatrnejší hokej, ako tomu bolo v prvej 20 minútovke. Prešovčania zatiaľ nedokážu byť dostatočne efektívni na to, aby ten zápas zlomili vo svoj prospech. To bola príležitosť Mišiaka, ktorý pretečoval puk pred bránou. Je tam sa iskrylo na ľadovej ploche, je tu akcia, ktorú potiahol Klíma. Presne v jazde našiel Aurela Nauša, ale ten sa nepresadil. Dobrú príležitosť mal aj Samo Krajč, ktorý sa zmocnil tohto odrazeného puku, ale bez kosti Kantora nedokázal zavesiť gól. No a tak logicky prišiel následne trest Mike Lee. Iba nastrelil puk, tam bol kontakt medzi Bezpalovom a Ľalikom, pri ktorom ruský brankár prišiel o hokejku a prišiel aj o možnosť úspešne
zakročiť a tak Mike Lee štyrom asistenciám pridáva aj úvodný gól našej najvyššej hokejovej súťaži. A Nové Zámky týmto jeho počinom vyhrávajú 1-0. Austin Farley tam bol medzi prvými gratulantmi. Čaká nás teda tretia tretina a v nej snaha Prešovčanov dorovnať nepriaznivý stav. Po tom neúspešnom coach challenge, ktorý vzal následne Ernest Bukroš, mali domáci výhodu presilovej hry, ale v nej neukázali nič, čo by spôsobilo Prešovčanom väčšie problémy, a tak tá nádej Kuniarov stále žije. Treba však pochváliť Prešovčanov, oni si myslím do bodky plnia to, čo od nich Ernest Bukroš očakáva, až samozrejme na to finálne zakončenie, ale tvrdosť, agresivita v súbojoch, korčulovanie neabsentuje. Otázkou je len samotná efektivita. Gólom Mike Leeho Zámky vyhrávajú na začiatku tretej tretiny 2-1. Tretia tretina sa v tejto chvíli začala. Hráme 5 proti 5. Na oboch stranách rovnomerný počet hráčov. A čo je úlohou domácich, je najmä teraz čo najdlhšie držať to jednogolové vedenie. Dostať Prešovčanov aj po časovú tieseň. A následne možno gólovo opäť udrieť a definitívne zlomiť odpor Prešovčanov. Títo však nezdávajú. Aurel Náuš teraz dokočoval puk. Snaha o spätnú prihrávku na Krajča. Na modrej čiare Dominik Jendrol. Ten puk pred kantorom ešte zblokovaný a Ben Johnson naberá rýchlosť. Posunul to na Farleyho, ale Farleyho obralo puk Oliver Turan. Ten tam bol tentokrát včas. A skôr ako superba hokejka. Niekedy bez palov. Preňho smolný moment pri tom druhom inkasovanom góle. Ale už to musí hodiť za hlavu. Teraz Juraj Šimek v páde ešte predsa len posunul puk za bránu, kde on bojuje Jano Sikora. Ten v druhej tretine mal dve dobré príležitosti, ale oba jeho strelecké pokusy leteli ponad bránu. Tu prečíslenie 2-1. Jay Dickman má rýchlosť, pôjde do koncovky, ale nedal gól. Stále Jay Dickman, prihrávka pred bránu a tam Klempa nechal opäť vyniknúť Nikitu Bezpalova. Tak Jay Dickman teraz dokázal zrýchliť, dokázal takýmto spôsobom prejsť stredným pásmom medzi dvojicu prešovských hokejistov. Ľalík zvolil snahu pokryť Mišiaka. No a Klempa sa potom z ničoho nič ocitol v dobrej šanci. Tamto pre zmenu vypustili Jano Sigora. To sa mohlo Prešovčanom v tejto chvíli vypomstiť. Roman sa musí vrátiť po púk až do vlastného braného pásma. Odtiaľ rozohrávka na Šišovského. Ligás, opäť Roman. No, Tomáš Mikuš iba posunul ten puk náslepo. Teraz už hraje noha. Jeho nahodený puk zachytený. A tak je tu Juraj Mikuš, ktorého sa tam snažil a úspešne ubraniť Sean Gills, ale Sikorovi tam prišiel na pomoc Šišovský, ktorý pôsobí v tejto formácii ako potrebný tmel a teraz takmer ako asistent. Tomáš Mikuš dobrej šanci. Tomáš Mikuš bol jedným z tých dvoch strelcov, ktorí skorovali do prázdnej brány v súboji proti Nitre. Teraz gól nepridal. A po odrazenom puku sa nám musel opäť pripomenúť aj Pavel Kantor s úspešným zákrokom. Žilka tam výborne zapracoval, možno aj so šťastím sa ten puk od korčule odrazil pred Ebota Girduckisa, ale skoro stretnutie sa nemenilo. Vili Kozák, jeho aktivita, presná prihrávka. Lee opäť, čo by útočník, sa prederal až do zakončenia Hátala spolu s Kozákom. Prihrávka opäť pred bránou a gól, ale otázkou bude, či bol dosiahnutý v súlade s pravidlami. Zdalo sa, že Ondrušek mal hokejku vysoko nad úrovňou hornej žrtky. Tento gól by platiť nemal. Uvidíme, či sa to bude preskúmovať na video, ale zdalo sa to na prvý pohľad, je jasné. Ondrušeková hokejka v momente nahodeného puku bola vysoko. Toto možno budú riešiť ešte arbitri, ale zdá sa, že vysoká hokejka Ondrušeka v
ktorá bola nad úrovňou brankovej čiary. No bola by to určite sprúha pre domácich, ale aj z tohto pohľadu sa zdalo, že tá Ondrušeková okýka bola naozaj príliš vysoko. Veľmi rýchle rozhodnutie a zdá sa, že to gól nebol. A teraz je to už potvrdené arbitrami. Pokračujeme ďalej za stavu 2-1. Prečasná radosť domáci, ale videli sme aj samotného Ondrušeka, ktorý si bol vedomý toho, že tú hokejku mal veľmi vysoko. Pokračujeme teda ďalej. Domáci stále s jednogolovým náskokom, ktorí sa budú snažiť držať čo najdlhšie, ale teraz tam komplikujú situáciu pred vlastnou bránou. Kantor takmer čelil na Ušovej strele, ten posiela teraz puk na modrú čiaru. Balhorn na Uš, ale ten teraz stratil stabilitu a nedokázal trafiť ideálne puk. Ten ešte ostával na hokejkách Prešovčanu, ale teraz je tu rázom rýchly protiútok domácich. Robbie Jackson a jeho nepresná strela. Ben Johnson dokorčuluje puk ako prvý. Snaží sa ho teraz posunúť a aj posunul. Dobre Limu. Leo strela ponad bezpalovú bránu. Nikita teraz hrá na kolenách, ale bude sa vylučovať. Ten zákrok na Bena Johnsona nebol v súlade s pravidlami a zámky budú hrať v početnej výhode. Po tom, čo sa Prešovčania zmocnia puku, sa Pavel Kantor vráti do brány a domáci majú výhodu presilovej hry a predsa len možnosť odskočiť na rozdiel dvoch gólov. To podrazenie, ku ktorému tam prišlo, sa síce plus dáva hostujúcej striedačke, ale ten kontakt Aurela Nauša tam bol zrejmý. Možno aj trošku smolný, samozrejme ten kontakt tam nebol s takou intenzitou, aby Ben Johnson musel až takýmto teatrálnym spôsobom skončiť na ľadovej ploche, ale kontakt tam bol, arbitri to postrehli, vylučuje sa na strane Prešova a domáci majú teraz vítanú príležitosť na tretí presný zásah stretnutí. Kozák. Po ňom Tomáš Mikuš, opäť Kozák. Mikuš, Juraj a Kozáková strela, ktorú bezpalovú vyrazil za bránu. Menší trest podrazenie pre Nauša. Domáci sa snažia trošku upokojiť situáciu útočnom pásme, ale Juraj Mikuš teraz nedokázal včas ten puk posunúť a domáci sa poň musia vrátiť až pred vlastnú bránu. Kozák. Po ňom Juraj Mikuš. Juraj Mikuš to teraz zal na seba, zavezol puk do pásma, Šišovský. Kúsil to na opačnú stranu, ešte Klempa. Trošku aj s riskom, ale zvládol to opäť Juraj Mikuš. Tá spätná prihrávka pomedzi korčule neprešla na Šišovského. Na druhej strane Kozák má na chrbte Šimuna. Rozhodol sa to hrať smerom na Tomáša Mikuša. Opäť Kozák, ďaleko od bezpalovovej brány, aktuálne trávia Novozámčania čas. Teraz po prestriedaní už opäť vnikajú pred bezpalovovú bránu. Ben Johnson, ťažko spracovateľný puk, domáci si nemohli dovoliť teraz chybu. Farley, Jay Dickman, opäť Farley. Dickman sa už presúva do predbránkového priestoru. Lee nabíja Benovi Johnsonovi, tento nemal na strelu a puk sa mu zamotal následne medzi korčule. Spomalil tú výmenu puku, ale opäť Mike Lee. Jackson. Lee. Farley. Lee. Lee ostrela bez palov. Výborné betónmi. Pedro Jackson, ku ktorému sa puk od Leeho vrátil. Lee. Ešte záverečné sekundy. Lee to skúsil, ale jeho pokus blokovaný na ochranu sieť a teraz by bolo nutné zo strany domácich upozorniť na návrat a Aurela Nauša z trestnej lavice. Do konca jeho trestu ostáva 8 sekúnd. Je Ben Johnson. Celá tá elitná formácia domácich. Hrá výborne Ben Johnson. Nitre iba s jednou asistenciou dnes na kanadský bod čaká, ale tým potrebným tmelom prvej formácie medzi Farleym a Jacksonom. V tejto chvíli teda Aurel Nauš späť na ľadovej ploche, domáci nevyužili presilovú hru, ktorá sa im naskytla v úvode druhej tretiny. Nížková strela, ktorú sa snažil Hajník ešte spolu s Ondrušekom tečovať. Na opačnej strane pozor na prečíslenie
Prešovčanov. Ondrušek sa tam stihol vrátiť. Hajník a štvrtá formácia Zámkov teraz pod tlakom. Opäť výborná práca, je bota Girducksa. Balhorn to posielal okamžite pred bránu. Tam je aj Craig Martin, ktorý tam má pripravenú hokejku a je to vyrovnanie. Jakub Žilka sa zorientoval pred bránou. Opäť Craig Martin spolu s Ebotom Girducksom roztočili kolotoč na konci, ktorého bol tentokrát Jakub Žilka. A v Nových Zámkoch je vyrovnaný stav 2-2. Všetko to pramenilo z toho, že tá štvrtá formácia sa dostala pod tlak. A Boris Babeliak tam tentokrát prišiel o čosi neskôr. Možnosťou úspešne zabrániť strelenému gólu supera. A také je stav stretnutia vyrovnaný. 2-2, 14 minút, 24 sekúnd pred koncom tretie tretiny. Gólová radosť hosti. A sa povedať, že ten prvý gól padol po obdobnej situácii z prihrávky po lavici brankára Kantora a výborná orientácia zakončujúceho hráča pred súperovou bránou. 2-2, aktuálny stav. A v tejto chvíli obe mužstva rovnako blízko a ďaleko k víťazstvu, ktoré by potvrdilo ich úvodný plný bodový zisk prvého kola. A navyše tento gól padá pre Nové Zámky nevhodný čas po tom, čo domáci nevyužili presilovú hru. Prešovská psychika išla rapidne hore, navyše tým streleným gólom si hostia opäť prinavrátili chuť. Otázka ostáva, kto a akým spôsobom na túto novú situáciu zareaguje. V strednom pásme je zabudnutý knižka. Domáci striedajú. V tejto chvíli striedajú aj Prešovčania, takže na oboch stranách nesúrodé formácie, ktoré až v tejto chvíli sú už koncentrované na dianie na ľavej ploche. Zatiaľ však formácia Šišovský, Tomáš Mikuš, Juraj Mikuš neúplne ideálne nadväzuje na tú prvú elitnú formáciu, ktorá pri svojom pobyte na ľade hrá naozaj veľmi dobre. Práve od Jura či Tomáša, ale aj skúseného Petra Šišovského by sme čakali väčšiu dominanciu na puku. V tejto chvíli sa navyše títo hráči dopustili zakázaného uvoľnenia, tak sa bude vhádzovať pred Pavlom Kantorom. Ten poprvýkrát v tejto sezóne okusil, ako inkasovať aj po druhýkrát v zápase. Ani dnes to čisté konto nebude. V Nitre napínal veľmi dlho svaly, napokon vyšiel z toho víťazne. Videli sme aj v úvode, aká bola jeho percentuálna úspešnosť zákrokov. Dnes si trošku čísla pokazí, ale v každom prípade treba povedať, že aj dnes výraznou mierou prispel k tomu, že je to aktuálne 2-2. Rovnako ako na opačnej strane Nikita Bezpalov. Šišovský. Stále Peter Šišovský. No, Juraj s Tomášom odišli striedať. Trošku zamotaná situácia. V strednom pásme blízkosti striedačiek oboch mužstiev. Ale v tejto chvíli už Dominik Jendrol nerozohral presne. Ben Johnson získava puk. Strela z nie práve výhodnej pozície, ale domáci teraz chcú zatlačiť na pílu. Šišovský. Ben Johnson. Hrá so zdvihnutou hokejkou. Dôvodom prerušenia hry v tejto chvíli následuje reklamná prestávka. Tak teraz ťažko povedať, či to naozaj tá hra s zdvihnutou hokejkou bola. Zdalo sa, že Ben Johnson mal tu hokejku pomerne nízko, ale arbiter Friedrich bol v tejto chvíli neomylný. A čo je podstatné, jeho verdikt je v tejto chvíli neodvolateľný a s tým sa musia zmieriť všetci. Samozrejme, Ernest Vokroš je už spokojnejší. Jeho zvenecom sa podaril vyrovnávajúci gól na 2-2. Od tohto momentu Prešovčania môžu nielen pomýšľať na prípadný bod, ale aj znásobiť svoje šance na víťazstvo. Tak, nechajme sa prekvapiť, ako to napokon dnes v Nových Zámkoch dopadne. Na opačnej strane Gergely Majoroš rovnako inštruuje svojich zverencov a naváda ich zvýšené aktivite, aj keď tejto chvíli vidíme, že ten stoický pokoj, ktorý je na domácej striedačke, predznamenáva to, že
Hráči domáceho týmu veľmi presne vedia, čo hrať. 12 minút a 26 sekúnd. Ostáva. Prebudzajú sa aj domáci priaznivci, ktorí chcú vytlačiť z hráčov maximum a oslavovať dnes druhé víťazstvo v sezóne. Jackson, Farley. Farley prenechal Johnsonovi, Ben Johnson sa ocitol za bezpalovou bránou, stále Ben Johnson a ešte jeden výkrut, sprevádzaný Lalikom, sa snaží udržať na puku. Teraz ho tam išiel hrať aj Šimek. Táto prihrávka už Kozákovi smerovala do stredného pásma. Matala iba dozadu, kde je Ligas, ten si počká na dostriedanie. Stále bráni Ligas. Samokrajec sa tam snaží narušať podľa rozohrávky domácich. Mišiak pohraný Rajnohom. Hrá sa ďalej, keď Mišiakovi čítavý pohľad smerom k arbitrom bol veľavravný. A je tu náznak roztržky. Pred bránou bezpalová, ale hrá sa ďalej. Arbitri hru neprerušili napriek tomu, že tam je Šarvátka. Hrá sa ďalej, 4 proti 4. V tejto chvíli za bránkou Kantora. Už sú od seba otrhnutí J.D. Kmen a Rajnoha. Changels. Šimon za bránou. Má tam Nauša pred bránou Krajča. Posiela puk na Gilesa na modrú čiaru. Teraz Rajnoha. Rajnoha to poslal na prípadný teč. Ten aj od Nauša prišiel a Kantorovi urobil menšie problémy. Román, po ňom Ligas. Tak teraz Prešovčania na chvíľku ohrozovali Kantorovú svätyňu. Čovaný puk Jurajem Mikušovom a za bránu išiel Šišovský. Miška to celé istí v strednom pásme. Avizovaný offside Šišovský musel vykorčulovať. A pokon je z toho zakázané uvoľnenie, tak teraz to bola Sofína voľba pre Petra Šišovského, či urobiť offside alebo zakázané uvoľnenie. Napokon sa bude vhádzovať pred superovou bránou. Tu ešte raz to roztržka medzi Rajnohom a John Dickmanom, ale už len jej samotný záver. A 20 teda bude pred Kantorom. Ešte tam Tomáš Miku už dostáva vysvetlenie od hlavného arbitra, prečo bolo toto zakázané uvoľnenie pískané. Takže pri avizovanom sede bola naozaj pre Šišovského zložitá situácia. Prešovčania v útočnom pásme snahe uspieť. Prichádza strelecký pokus Dominika Jendrola smerom na Kantora. Ten bez clony a bez téču dokázal tento puk eliminovať. Ešte raz tá situácia, po ktorej to Dominik Jendrol ustal na modrej čiare. Ďalšia strela bezprostredne po uhádzovaní, tak teraz domáci nehrajú, ten strávený čas vo vlastnom branom pásme je úplne ideálny. Juraj Mikuš navyše teraz čistý puk neodohral do bezpečia. Tak je tam snaha knižku, ale ten sa dostal do zložitej situácie. Jendrov posúva na pravú stranu, Turanová strela. Kantor puk pred seba vyrazil a rýchle čistenie zo strany domácich. Teraz už Lee, ten rovnako ako aj spoluhráči, ktorí sú s ním na lade, potrebuje striedať. Ale predsa len je tu Tomáš Mikuš a čistá šanca, po ktorej opäť bez palov musel ukázať, čo to zo svojho brankárskeho umenia. Lee Šišovský. Šišovského kľúčka, ešte stále šermovanie, ale napokon strata puku. A tak prichádza k striedaniu na oboch stranách. Tak z ničoho nič mal čistú golovú príležitosť Tomáš Mikuš. Už záverečná 10 minútov kariérneho hracieho času. Zápas pomaly, ale isté speje k remizovému rezultátu. Ani jedno z mužstiev nedokáže teraz zatlačiť na svojho supera a pobudnúť v útočnom pásme dlhšie. Tak možno teraz Jano Sikora, ktorý pretláča Hatalu pri mantinelli. Ten tam má podporu od Farleyho a Bena Johnsona, ktorý je pri puku. 3 na 3. Kozák.
Jednoducho nastrelený puk, za ktorým korčuje Robbie Jackson. Jackson zabránil Johnsonovi, ten má pred brankou Farley, ale netrfol si pomedzi viacero hokejov prihrávať. A Roman na Ligasa. Ligas iba zabránu, kde Farley, ktorého odstavil od puku Ľalík, ale Ľalík nerozohral zábeti presne. Ešte Ligas, ktorý opustil modrú čiaru, dostal sa do rúk Koziska, ale tam je odzbrojený. Ešte predsa len zabojal Farley, ale ani Jackson sa teraz strela nedostal. Jackson sa však natlačil pred supera a tak je tu opäť Farley. Roman naznačil strelu, zámky sa teraz držia v pásme. Stále Roman, jeho strela vytesnená a teraz už Kevin Jendrov môže upokojiť situáciu z pohľadu hostí. Podržal ten puk čo najďalej, ale stráca ho na úrovni modrej čiary. Už tam však prešľučania mali dostriedané. A Jay Dickman tam ostal osamotený na prípadné zakončenie. Teraz už Lee. Lee a po ňom sa aktivuje Mišiak. Mišiak, ktorý ešte zatiaľ individuálne, ale ten prechod mu nevyšiel. Opäť Lee. Jo, dobrá príhrávka, Jay Dickman to však neustal na modrej čiare, tesný offside. Tak veľa nechybalo Mike Lee a tá myšlienka na Jaya Dickmana bola ideálnou. V tejto chvíli prebieha reklamná prestávka v Nových Zámkoch, 7 minút a 37 sekúnd pred koncom. Určitá dávka nervozity na oboch stranách. Rovnako ako aj domáci, ktorí si pre malou chvíľkou vytvorili taký mini tlak. Tak aj hostia, ktorí pre malou chvíľkou ohrozovali bránu Pavla Kantora. Stále teda 2-2. Stále čakáme na to, ako to napokon dopadne v Nových Zámkoch. Sa bude pred bránou Pavla Kantora, 7,5 minúty pred koncom tretej tretiny. Sú kocky hodené a čakáme na úspešného strelca, ktorého gól by už mohol znamenať víťazný gól. Pred náušom Hatala, ale tomu tam ešte museli prísť spoluhráči na pomoc. Napokon je to Šišovský, ktorý vytiahol puk smerom na Tomáša Mikuša. Ale ten už nemal s kým kombinovať, bol na samom cípe tej útočnej akcie. Juraj Mikuš, skvelá prihrávka na Tomáša. Tomáš je síce z uhla, ale skúsil tvrdú ránu priklepom. Ešte je obránca Hátala. Stále Hátala. Ďalšia tvrdá rana tečovaná, sú tu príležitosti na drážku. Tomáš Mikuš páde, ešte posielal puk pred Vespalova. Ďalšia možnosť, ale Šišovský mal zablokovanú hokejku. A teraz si pre zmenu Popračania prešli menším peklom. Pardon, Prešovčania samozrejme. Šišovský. Kantor za vlastnou bránou. Popri Martinelli. Puk, ktorý neprešiel až na Robbieho Jacksona. Girdockis nastreľuje puk do pásma. Žilka na opačnej strane, ale pred ním Mike Lee. Ešte je tam Craig Martin, ktorý chcel získať puk cez Ligasa. To sa mu nepodarilo. Ľalík. Craig Martin odzbrojený od puku. To bola chyba pre Šovčanov, po ktorej Farley má rýchlosť. Je tam prvá formácia domácich, ale Benovi Johnsonovi ušiel puk. Malharn ho dostáva na Girdutskisa a teraz je to šanca, po ktorej môžu Prešovčania udrieť. Žilka backendom nepresne, ale domáci akoby hľadali teraz puk pomerne dlho. Knižka napokon tú situáciu zvládol, Farley sa puku nedostal. Knižka áno.
Miška Farley posúval prudký puk na Robbie Jacksona. Robbie Jackson sa predsa k tomu puku dostal, ale všetci spoluhráči mu odišli striedať. Jay Dickman. To bol icing, zakázané uvoľnenie, je to tak? Trošku nečítateľná situácia, Prešovčania sa teraz čertia, ale ten puk bol nahadzovaný spoza červenej čiary, 5 minút 35 sekúnd pred koncom riadneho hracieho času, vhadzovanie pred Nikitom Bezpalovom. Jay Dickman sa bude snažiť uspieť na buli. Aj uspel. Kozák. Zaskočil Hatalu tou rýchlou prihrávkou späť. A teraz Hatala na hokejky supera. Ale obdobná situácia je na opačnej strane. Kozák. Posúva Mišiakovi. Mišiak hlbšie do pásma Klempovi, ktorého bráni Shingles. Klempa ten súboj nevzdal. Kozák naprial v strele, tá bola tečovaná. Sikora. Sikora bude hrať proti Kozákovi, skúsil kľúčku na backhand, ale Kozák ho ďalej nepustil. Ale Sikora to nevzdal. Opuk sa nechce nechať pripraviť. Tak v tejto chvíli Hatala. Mišiak zariskoval touto prihrávkou, to sa stávať nesmie. Pred vlastnú bránu a Kozák sa tam veľmi vyčítavo pozrel na Mišiaka. Jerge Majoroš tam okamžite zamieril k Mišiakovi, tak to nie. Lee teraz nedokázal ani na dvakrát ten puk upratať. Napokon musel zasovať Kantor, ešte je tu príležitosť. Max Gerlach sa nedočkal prihrávky, ktorá takmer na ňo prešla od Nelsa. Avšak v tejto chvíli prerušená nasleduje reklamná prestávka a po nej už ideme do finále. 4 minúty a 16 sekúnd. Sme veľmi blízko k tomu, aby sme vo vzájomnej konfrontácii medzi Novými Zámkami a Prešovom boli svedkami predĺženia. Ak sa pozrieme na vzájomné zápasy týchto dvoch musiev, tak nebýva to častým zjavom. V každom prípade, áno, 4 odohraté zápasy po vzájomnom meraní síl a bez remízy. To by bola teda premiérová. Boli sme svedkami zaujímavých výsledkov 8-1, 6-3. Výhra 8-1 nad Prešovom a ešte v oktobri minulého roka. Zápas, ktorý vyšiel Jurajovi Šiškovi, ktorý zaznamenal hat-trick. Alebo zápas pre zmenu v Prešove, kde domáci vyhrali nad Novými Zámkami 6-3. Tam ešte Marek Zagrapána, ale aj Brad Velička boli autormi gólov. Naposledy to boli teda výsledky 2-3, 3-2, tiež veľmi tesné. 3-2 to môže byť aj dnes, ale zrejme až po predĺžení. Uvidíme. Ale ani jedno z musiev zrejme nebude spoliehať na to, aby rozhodli až predĺžení. Šišovský by rád hneď, ale proti aj strecha zimného štadióna, ktorý sa aktuálne dotkol puk. Necelé 4 minúty do konca, stav strednutia vyrovnaný 2-2. Domáci priaznivci v tejto chvíli zvýšujú volume v snahe dostať z domácich bíkov ešte viac. Moment, ktorý by duel rozhodol. V tejto chvíli tam Gerge Majoroš posiela formáciu Mikušovcov doplnenú Šišovským. Teraz zaujímavý puk pred bránku, len to tak zahúkalo, ale gol z toho nebol, ani Šišovského dorážka sa neujala. Tak, poďme sa pozrieť ešte raz, Tomáš Mikuš vypichol puk. Posielal ho popred bránu. No, Bezpalov si musel poriadne vydýchnuť aj pri následnej dorážke. Tomáš Mikuš tam už bol pripravený dvíhať ruky nad hlavu. Ale ani toto tam aktuálne domácim nepadlo.
Ďalšie vyhraté vádzovanie. Ďalší puk smerujúci popred bránu. Tam bol Jackson, ešte Knižka. Knižka to skúsil dať do tej spleti tiel pred bránkové priestory, však pokryté Prešovčanmi. A teraz ďalší zblokovaný pokus Žilkom, ktorý sa obetavo hodil do strely Robio Jacksona. Ben Johnson za bránou. Farley mu ten puk neprišiel na hokejku. Knižka. Knižková takmer osudná chyba. Ale domáci aj z tejto situácie dokázali vymanevrovať bez újmy. Ale pozor, tu sa otvára priestor úplne voľný. Craig Martin. Už tam však stihli domáci dostriedať do pásma. Čimek. Čimek za bránu. Teraz na modru. Dominik Jendrol naslepo, tam osamotený Ligas. Jano Sikora sa snažil ešte dohrať, ale už tam prišiel neskoro. A tak je tu Ben Johnson, ktorý však nemá potrebnú rýchlosť, ktorú nestihol v strednom pásme nabrať. A navyše okamžite po odohratí puku smeroval na striedačku. Mišiak smeruje tapukom, ale nemá ho pod kontrolou. No teraz striedanie, ktoré zavanialo príliš veľa hráčmi na ľadovej ploche zo strany hostí. Ale cez meritko arbitrov to prešlo bezpalová. Neideálna rozohrávka. Čas sa neúprosne kráti. Teraz naberá rýchlosť Dominik Jendro. Pekne do jazdy Krajčovi. Toho pokus blokoval Kozák. Klempa teraz preberá štafetu a snaží sa založiť útočnú akciu. Mišiak vo vzduchu trafil puk, ale aj on už potreboval striedať. Tak je to nastrelený puk. Na opačnej strane Aurel Nauš sa k nemu nedostal. Šišovský, ohlásené 2 minúty do konca. Ben Johnson, ja to bol, pardon, Juraj Mikuš, teraz Šišovský, Tomáš Mikuš. Knižka, ešte zrazený puk pre Juraja Mikuša. Jeho stiahovačka už bola nad rámec, ak by volil strelu priklepom, a mohlo to byť z pohľadu domácich veselšie. Ale Juraj Mikuš teraz hľadá za sebou Knižku, tomu ušiel puk pomedzi korčule. A navyše je tu Edo Šimún a spolu s ním Krajč. Bude sa vylučovať, teraz Kantorovi pomohla konštrukcia brány. Prešov bude mať výhodu pre silovej hry. Po Knižkovom kikse na útočnej modrej čiare sa zrodila táto situácia, po ktorej Juraj Mikuš musel siahať k faulu. Napriek tomu tam teraz, trúfne si povedať, Kantorovi pomohla Žrtka. Čo je však podstatné, minúta 26 do konca. No a prešovská presilová hra. Olichový čas si teda berie Ernest Bokroš snahe dovysvetliť to, čo majú v tréningovom procese nacvičené, akým spôsobom zahrať túto presilovú hru. Tak, nechajme sa prekvapiť. Je tu príležitosť pre hosti rozhodnúť zápas vo svoj prospech. Koniec oddychového času a v tejto chvíli nás teda čaká možné rozuzlenie stretnutia. Nikita Bezpalov samozrejme ešte v bráne. To by bol veľký risk, veľký luxus. V každom prípade niekoľkokrát sme to v predĺžení už videli. V prípade presilovej hry a aj odvolanie brankára. V tejto chvíli teda presilová hra Koňarov. Na modrej čiare ostáva Gordon Belharn. Ešte Ben Johnson mení hokejku. Pripravený na vádzovanie proti Šimunovi. Veľmi dôležité vádzovanie v tejto chvíli. Je tam aj Max Gerlach, je tam Jano Sikora a na modre je Juraj Šimek. S kapitánskym cejčkom a po návrate na Slovensko odhodlaný rozhodnúť možno tento duel. Domáci tam majú Lukáša Kozáka. Na vádzovaní teda spomínaný Ben Johnson spolu s nimi Hatala a Robbie Jackson dostáva puk do bezpečia. Až Bezpalovovi. Ben Johnson získava puk aj v oslabení. Takmer našiel Robbie Jacksona. Ale sú to teraz hostia, ktorí sa budú snažiť nasťovať do útočného pásma.
Navyše aj v prípade, že by domáci ustali oslabenie v riadnom hracom čase, tak aj v predĺžení ešte niekoľko sekúnd dostáva Prešovčanom. Domáci priaznivci a ich mohutné hlasivky čaká na záverečných 45 sekúnd tretej tretiny. A v nich stále možnosť pre Prešov rozhodnúť. Sú v pásme, ale v tejto chvíli potrebujú rozprestrieť ten presilkový dážnik. Max Gerlach čaká na prihrávku na opačnej strane. Zatiaľ to rieši Edo Šimún stále na pravej strane z pohľadu Prešova. Až teraz Gerlach skúsil. Stále Max Gerlach, či Gerlach zrejme v tejto chvíli posunul ten púk popri mantieli na opačnú stranu. Šimek, Bohorn. Jeho strela Kanto vyráža, ale opäť je tu Max Gerlach, ktorý zrejme rozhoduje tento duel. 58 sekúnd pred koncom tretej tretiny sa však bude ešte telefonovať. Tak poďme sa pozrieť na dôvod toho, prečo asi arbitri nie sú istí týmto gólom. Že by posunutá brána, ťažko povedať, no. Poďme sa pozrieť na túto situáciu. Ťažko povedať, čo tam reklamovali domáci. Tak uvidíme, čo by mohlo byť dôvodom toho, že tento gól by nebol uznaný. Ale veľmi rýchlo tam signalizoval arbiter. A že si pôjde tú situáciu preveriť na video. Tak v záverečnej minúte tretie tretiny Prešov zrejme rozhodol. Pretože ani opakovaný záber nepreukázal nič, čo by mohlo späť k tomu, aby ten zápas rozhodnutý nebol. Jediným problémom by mohla byť časomiera. Musíme sa nechať prekvapiť, v tejto chvíli sa to dozvieme. Gól nebol uznaný, takže bol po čase s najväčšou pravdepodobnosťou. Áno, dozvieme sa, že pravdepodobne to bola časomiera, ktorá teraz znamenala to, že ten gól bol dosiahnutý až po. Bol to naozaj jediný možný dôvod, prečo by sa o tejto situácii špekulovalo. Ide o to, že tá časomiera ukazovala ešte 58 sekúnd v momente, ale najväčšou pravdepodobnosťou to už bolo po časovom limite a po tom, čo bezprostredne po vypršaní nabehol nový 58 sekundový interval na svetelnej tabuľke. Je to tak a zápas tým pádom dospel do predĺženia. Teraz ho tam arbitri vysvetujú Ernestovi Bunkrošovi, ale bolo to dobré na videorozhodcom stretnutia. Ten gól bol dosiahnutý po riadnom hracom čase. A naozaj s najväčšou pravdepodobnosťou problémy s časom, nič iné aktuálne nepripadá do úvahy.
Kakana sa dá preženie v ňom ešte 34 sekúnd pobytu Juraja Mikuša na trestnej lavici, je preto 4 na 3. Aktuálne z pohľadu hostí. Gilles. A Pejčan Gilles. A nabil Craigovi Martinovi, ten v tejto chvíli nerozvolnil sieť za Pavlom Kantorom. 20 sekúnd ubehlo z predĺženia. S najväčšou pravdepodobnosťou to bolo 1,2 sekundy po skončení regeneračného času. Ale nevedno prečo, je to už však minulosťou, hrá sa samozrejme predĺženie, tomu sa poďme v tejto chvíli venovať. Tečovaný Hatalom Puk, v tejto chvíli Juraj Mikuš späť na lede a predĺženie aktuálne forma 4 proti 4. Až do najbližšieho prerušenia to prichádza v tejto chvíli po zákroku Pavla Kantora, budeme hrať 3 proti 3. Problém so striedaním Prešovčanov, ktorí tam posielajú nových čerstvých troch hráčov. Je tam Igor Duckis, ide tam spolu s ním Craig Martin a Andrej Bohorn. Hralka popred bránu, ale Martinovi preskočilo a čepel hokejky. Opäť Bohorn. Gerdovskis zaviezol plúk do pásma, Lee mu však puk berie. A Farley spolu s Robbie Jacksonom už vyrazí dopredu. Farley Jackson bez palov. Skvelý zákrok ruského brankára. Teraz Bohorn na útočnom vylete, prečíslenie na opačnej strane. Bohorn total na seba dáva gól! Tak v tejto chvíli rozhoduje tento duel. Bohorn v predĺžení, Gordon sa trafil, teraz naozaj parádne. Pavel Kantor bol na jeho strelecký pokus prikrátky, no a Prešov vyhráva po predĺžení v Nových Zámkoch 3-2. A s týmto konštatovaním sa s vami ľúčim, vy si ešte na záver vychutnajte highlighty z dnešného veľmi napínavého a zaujímavého stretnutia.